Skúsme si zaspievať hneď. Kto chce sa pridá. Poďme! Díky moc! Dobrý večer všetkým ľuďom dobrej vôle prajeme. Je tu niekto? No tak to je dobré. Vy máte úplne super koncept, taký, že drive-in, že niekto zastaví z auta, pozerá sa na živý koncert, naozaj veľmi unikátne. Ale viem, že vy, ktorí ste opustili auta a prišli ste sem pod pódium, tak ste prišli na to, aby ste si naživo užili polemik. Verím, že tu bude v rytme ska, reggae a rocksteady. Samá zábava, samý tanec a tak ďalej. Ste pripravení? A prvé slovo na klavici hrá Peter. Priatelia, iste si všimli, koľko je stupňov Celzia. Nám teda nie je úplne teplo, ale máme pre vás návrh na to, aby ste si zahriali horné a dolné končatiny, tak, že sa bude tancovať dnes večer. Pre nás je tanec to najväčšia forma odmeny, ktorú nám môžete dať. Na nám začiatok navrhujem. Kto chce s nami ísť do toho? Dajte ruky takto hore. No poďte, poďte, nováci, ruky hore. No ak ste pripravení, tak poďte s nami v jedno rytme takto. Chceme vás počuť spievať. Posledná šanca. Úplná pecka. Ďakujeme krásne za privítanie a vyzývame vás každého, poď s nami!